Je tu ďalší diel série Ukrajinské s Jetým. Som v kapitole Koníček. Tancovať. Tancovate. Tancovať. Tancovate. Ja ľubľu tancovate. Rád tancujem. Písať. Písate. Ja ľubľu písate. Rád píšem. Spievať. Spievate. Ja ľubľu spievate. Rád spievam. Cestovať. Podorožovate. Ja chcem podorožovate. Chcem cestovať. Čítať. Čítate. Ja ľubľu čítate. Rád čítam. Fotografovate. Fotografovať. Fotografovať. Fotografovate. Ja ľubľu gotovate. Ja rád varím. Ja хочу готувати борщ. Chcem variť борщ. Хочу готувати борщ. Нерад бежим. Я не люблю бігати. Бежать. А бігати. І співати. Співати. Перфектно.